5. septembrový večer ovládli jeden z bastionů holického zámku rapery, tanečníci a DJovia. Uskutočnil sa tu už druhý ročník hiphopového festivalu. Máme tu DJa, ktorý začína o 7. DJ Škrko z Pezinka, prišiel sem aj so svojím MC-im, teda rapperom. Stresspes, je tu domáca kapela, Radus, DJ Halabit a Zona. A ďalej sú tu tanečníci, Gesto Dancers a zakončí to Martes, ktorý je v podstate asi špička v beatboxe na Slovensku a v Čechách. Úlohy moderátora i hlavného organizátora podujatia sa zhostil holíčan Radoslav Zoniga, medzi priaznivcami hiphopu nazývaný Radus. Ja som začal asi približne pred 10 rokmi, ale to bolo to len také voľné. Sme ešte s jedným kamarátom tu si zobrali mikrofón, ak sme to nahrávali na kazetu. A potom, ak sa začali stavať štúdia, naši nejakí známi nás začali zvolať, že máme možnosť nahrávať. Sme prišli, pripravili nejaké nahrávky. Boli to len také single alebo spolupráce. A asi pred 3 rokami som sa rozhodol, že spravím si aj svoj vlastný album. A tak som to nahral, trvalo to približne 2 roky, keď som pozbieral materiál. No a je to vonku, je to Legoland. A momentálne už sa tomu teda veľmi nevenujem. Skôr ma zaujíma taká tá organizačná činnosť a produkčná činnosť. Program, zostavený prevažne z hudobných vystúpení raperov a DJov, obohatilo niekoľko tanečných vstupov. Svoje umenie prišla predviesť formácia Gesto Dancers z Hodonína. Naše taneční skupina Gesto Dancers funguje asi cirka 5 let, jsme z České republiky, z Hodonína, ale fungujeme na Slovensku, v Čechách, různě jezdíme vystoupení, dělali jsme různé programy televizní. Doufám, že dneska tady překvapíme spoustu mladých i starších lidí. Konec konců jsem chtěl ještě připomenout, že tady kolega tady taky vystoupí jako rapper, takže doufejme, že se to ukážeme ve správném světle všichni. Takmer 5 hodín trvajúci festival hiphopu ponúkol program, ktorý mal takmer všetko. Správny zvuk, svetlá aj raperov, tanečníkov, DJov i beatbox. Chýbalo mu azda iba jediné, väčší počet návštevníkov. Chceli by sme vytvoriť do budúcna takú tradíciu a boli by sme radi, keby sa nám podarilo na ďalší rok ten tretí ročník zrealizovať. Minulý rok to bolo také, že sme dostali v podstate nejaké povolenie od mesta, že môžeme si tu spraviť nejaké hiphopové koncerty, tak sme do toho šli. Teraz druhý ročník bol taký istý, dostal som odobrenie, že OK, bol tam nejaký budget, ktorý vieme využiť a v podstate si tady spravíme tu, si spravíme takú hiphopovú kultúru. Ono, moc krát ďakujeme mestu za tú podporu, pretože bez mesta by to nešlo. To samé i okolní tady vesnice nebo města, kde se snažíme pořádat tyhle akce pro mladé i starší lidi. Není to jenom o hiphopu, je to i o funky, je to o starší hudbě, oldies hudba, může to být diskotéka, může to být cokoliv, takže snažíme se i benefice dělat, takže svým způsobem chceme rozvíjet tady tu aktivitu, tu kulturu, aby ty lidi měli co dělat.